sa, posaďte, začína ďalší fantastický diel Jimmy on the Road. Jimmy on the Road. Jimmy on the Road. Tak jdi na to. Ready? Tak jo, štartujeme. Klapka na dve, či na tri, či jak sa to hovorí, ja si tam nerozumiem. OK, priatelia, ahojte, toto je Maťa Branis, naša Sofinka, neviem, či je v zábere. Každopádne, vítajte v tomto videu, kde by sme sa s vami radi podelili o nejaké zážitky z karavanu po mesiaci a pol cca fungovania v ňom. Téma je, ako sa ti býva v karavane. Maťka sa rozhodla, že teda začnem túto reláciu ja a potom pokračuje ona. Máme tu nejakých, ja to mám asi 11 nejakých poznámok, plusy a pár mínusov. No, u mňa bolo prvá myšlenka, ktorú som mal, keď sme začali karavanovať, bolo, že preboha, prečo toto nerobíme už dávno. To bolo proste neuveriteľný pocit slobody, radosti, hurá, mega, mega, mega. Skrátka, toto je to, čo mne vyhovuje, ja by som v tom býval v podstate stále zatiaľ. Možno, že po pol roku povie, že preboha, že to je rôzne, poďme už niečo iné robiť. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že to je pre mňa úplne splnený sen. Ja som rock'n'rollová duša, muzikant, slobodný človek, to znamená, že pre mňa sa pohybovať dodávku a bývať v nej, tvoriť muziku je niečo neuveriteľné. Čiže pre mňa super. Druhý bod mám, že celkovo je človek oprostený o veci. To znamená, že je tu menej miesta na rôzne blbostičky, dekorácie, sandičky, minimalizmus, minimalistický štýl, oblečenie, ja neviem, jedlo, celkovo spotreba energie, očistenie sa od vecí. My máme obchod, máme v ňom niekoľko tisíc produktov, denne robíme s tisíckami vecí a je to pre nás oslobodzujúce, že samozrejme tu je veľa vecí, proste to potrebujeme ich životu. Je to komfort, keď má človek napríklad metličku, hej, zavadzia mi tu hrozne, ale je to neskutočne dôležité na to poriadok. Čiže pre mňa veľký plus minimalistický životný štýl, sústredenie sa na podstatné veci, nie na materiál. No. Dobre, teraz tu mám taký bod ďalší, že pre mňa, ja som taký dosť taký slobodný a taký rozhádzaný bordelár, takže pre mňa osobne je to návod, ako si udržovať veci v poriadku, mať vo veciach poriadok, pretože keď si človek niekde niečo položí, tak sa to ťažko hľadá. No ale tak má aspoň minimálne šancu to nájsť, lebo je to na menšom priestore, ale je tu obrovský veľa úložného priestoru, dutín, poličiek, prepážok, proste fakt kvantum, čiže pre mňa to je taká výhoda, že sa človek naučí zodpovednosti za poriadok a čistotu. Veci musia byť 100% na svojom mieste, to znamená, keď sú niekde kľúče od zámku na dopadenie vody, tak tam vždycky musia byť za každým, ak sa to, a nie, že a ja si to dám do týchto gatí a potom si to dám do tepláku, a čiže fakt toto sa človek na tom rýchlo naučí. Takže potom tu mám ďalší bod, pre mňa bol obrovská výhoda a za čo veľmi vďačím, je ticho. Vždycky sme sa snažili zastaviť na krásnych miestach, kde je ticho, a to je pre človeka, ktorý žije v byte obklopený mladými rodinami, je úžasné požehnanie, pretože deti sú hlučné a ja mám rád ticho a je to úžasné, že je tu ticho na týchto miestach. Zatiaľ sme mimo sezóny. My sme začali 7. februára cestu, teraz je koľkého? 18. marca. Takže v Grécku je zatiaľ hlboko mimo sezóny a je tu tichučko, a my si to ako užívam. Čiže mobilita karavanu, posuniem si ho, kde chcem.
nie do rušených ulic, ale proste do prírody alebo do prístavu, ako sme teraz. Dobre, teraz tu mám ďalšiu poznámku, že rýchlo som si zvykol na úzkú uličku ako v lietadle. To vyzeralo celkom akože tak divoko, keď to porovnáme s predošlým karavanom, ktorý bol taký troštvrtivá veľkosť, čiže nie úplne ten, neviem koľko, 10-metrový, ale nejaký 7-metrový, a bol širší, takže bolo to tam viac priestorné, toto je užšie, ale som prekvapený, dosť dobre sme sa na tom akože vyladili, že sa tu dokážeme pohybovať dokonca, koľko to má tá uličku, nejakých 50 cm asi. No. A dokonca dokážeme sa ráno, keď si čistíme zuby, alebo tak dokážeme sa obidvaja do tej uličky zmestiť, čo by teda pre nejakých tučnejších ľudí bol asi problém. Pre nás zatiaľ fajn, ale zistil som, že priberám, takže je to celkom problém. Už tá ulička, ale dobre, ulička v pohode. Prekvapenie, je to super, dá sa to fungovať. Rýchlo sme sa tu dokázali zorientovať v tejto džungli poličiek a celého. Každý má proste svoje priestory, poličky a dá sa to fajn. Pre mňa bol totálne luxus a nový vesmír, táto otočná stolička, na ktorej sedím. To znamená, človek šoféruje, odopne si pás, vypne motor, otočí sa a je v obývačke, v kuchyni alebo v dielni. Úžasné. Toto pre mňa, táto stolička je mega. Maťkina stolička je dneska prvýkrát otočená takto. Prvýkrát. Takže ona to nejak... Nepoužívala to, nie je to. No, lebo ty si sadneš tuto oproti mne, tak, ja si sadnem tu. Oproti šoférovi je obrovská lavica. Tak. Čiže to potom sme si spravili taký nejaký rozselektovanie, že ktoré police sú koho, veľmi rýchlo sa v tom človek zorientuje, ty máš toto, lebo ja som dosť taký, že sa rád rozťahujem. Ale Maťka povedala, toto je moja police, toto je tvoja, funguje to. Pane, bez problémov, myslím si, že. Potom, úžasné, čo je tu na tejto dodávke, ale však asi aj v iných to vie byť, sú tieto rolety. To je neuveriteľné, priateľe. Pokiaľ, to je must. To je must. Wow, akože dá sa to asi spraviť s nejakými, neviem, tričkami alebo nejakými roletami látkovými, ale toto je proste neuveriteľne komfortné. Človek si to takto zroluje a pozrie sa proste von, keď chce, ale hlavne to je proti tomu, aby to jednak to človek môže zatemniť to auto, keď im niekde na nákupy, tak si to okamžite celé zaroletkujeme, aby to niekoho nedraždilo. A takisto, keď sme na nejakom rušnom parkovisku, tak tie roletky sú úplne, že komfort, človek sa cíti ako doma, nikoho to nejak nikto mu do toho nepozerá. Tieto bočné okná sú, nejakú fóliu majú, cez deň my vidíme von, oni nevidia nás a v noci je to naopak. Ja si myslím, že to úplne nefunguje. Všetci ľudia nám sa... Keď je to nejaký špeciálny uhol svetla, tak som zistila, že sem proste nevidieť. Ale sú také tmavšie, takže nejakých, keď nie je úplne slnečno, alebo proste nejaký, nejaký typ toho svetla, či moc alebo málo, už teraz neviem, ale je sem vidieť, ale akože určite to lepšie, že sú aspoň také zatemnené a v podstate to funguje takisto, keď je večer a my si tu zažneme, tak nám sem je bez problémov vidieť. No, takže rolety. Ale určite sú musí tu byť, tie rolety a je to v pohode. A teda ja len doplním, že áno, že je to fantastická vec, lebo sa nám stalo úplne v praxi bežne, že prídeme na nejaké parkovisko, kde teda sa nám páči a povieme si, že super, chceme tu prespať, je to fajn. Vyzerá to kľudne, nikto tam nie je a my sa teda s radosťou vyspíme. Je ráno a zistíme, že na tom parkovisku je 1000 aut, že je úplne plné, že tí bežné, že ho domáci napríklad využívajú. Úplne sa tam menia auta, je tam proste úplne že ruch taký bežný, dennodenný. Ako neviem si to predstaviť bez toho, to je úplne, to si jak, to si jak v akvárku, bez toho by sme boli to šílené. Takže je fajn mať tie roletky určite a hlavne tým, že toto je vlastne jedna veľká miestnosť, kde sa dá zavrieť možno iba v kúpeľni a neúplne sa tam dá manévrovať, tak
mne to teda veľmi vyhovuje, pretože inak by to bol asi každodenný striptease, že? No, človek nemá kde skryť, takže roletky, výborná vec. Potom to má napísané kúrenie, kúrenie na plyn, truma. Zo začiatku, keď sme toto auto testovali, to bol december 2023, tak prvé noci boli také, keď som sa zobudil, že wow, že tak nejaké kozmické rakete, to bzučalo to, bolo to jednoducho počuť, ale akože normálne, nebolo to nejaký rachot, ale novinka, lebo keď si to porovná človek s bytom, kde je pustený radiátor, ktorý trošku šumí, tak toto bolo také iné, ale je to fajn, človek si na to zvykne a to kúrenie, jej, to je bomba, to je za chvíľočku to je vykúrené v hociakých podmienkach, je to automatické, čiže keď človek si nastaví teplotu a je to mega, je to komfort neuveriteľný a spotreba toho kúrenia je docela cool, nie je to nejaké strašidelné. Ak nie sme v zime a mrazu, sme nulovom, to šlo rapidne dole, tá nádrž. No, ale ako takomto prímorskom... Jar, leto, kde už tie teploty napríklad v noci nejdú, čo viem, držia sa teda okolo 8 a ak to je nad 10, tak to je úplná, to je fakt minimum. No, to je slušné, to je fakt dobré. Potom pre mňa je topka i záchod, to je úplne, že veľký komfort, človek keď je niekde na nejakom parkovisku, kde sa necíti príliš dobre, ale už potrebuje ísť na vecko, sú tam podomoví predajci, rôzne divné individuá, tak človek jednoducho nechá naštartované, ide na to, ale to okamžite padá preč. Takže dosť dobré, aj keď sa podľa mňa aj človek ponáhla, alebo ja neviem, že nevieš niekde zaparkovať, proste dáš to niekde na blikačky a ideš ďalej, ako slušné. Toto pre mňa mega, takisto sprcha luxus. Potom solár je pre mňa asi úplne, že možno že s tým kúrením na vysokej hodnote, na vysokom čísle priority. Je to neuveriteľné, že keď sú slnečné dni, tak sa to dopoludne dokáže nabiť tá baterka, napriek tomu, že svietime fakt od nejakej 6. tma, povedzme. No, všetko možno. No, tak ale napríklad, že od tej 6. do 1. Keď sa funguje a sú zapnuté svetla, ty máš spánie, ja mám tu. Takže... A mám úsporné, takže. Áno, ale a potom funguje sprcha s tým, umývadlo, vlastne to kúrenie, takže tá obnova energie cez ten solár je absolútny zázrak, človek si to uvedomí až takto na cestách, že ako veľa energie v tom slnku a že ako sa dá existovať ekologicky. No, potom tu mám taký bonus úsmevný, že tým, že cestuje sa a zastavíme sa na krásnych miestach, tak tu máme takéto čerstvé kvety dneska, už teda zrovna tieto nie sú úplne čerstvé, lebo sme to asi 5. deň, ale snažíme sa vždy mať čerstvé kvety, to je taká paradička, to mi sa to akože páči, teda také veselé. Buď sú tu na stole, alebo sú zajazdy tu zapichnuté. No a teraz mínusy, čo som tak nejaké objavil, je rozhodne, pokiaľ chcete byť úplne nezávisláci, tak doporučujeme 4x4 náhon kolies, pretože my sme zvyknutí asi 10 rokov na Toyota Hilux, čo je pick-up, silné auto, ktorým sa dokáže človek dostať úplne všade. A nejak sme zabudli, že toto je proste... To nie je bežné. To nie je bežné. A sme si proste na to zvykli, že to asi tak všetky auta idú. No a vlastne pri prvej testovačke sme zapadli s týmto kemperom v snehu a bolo to dosť také, že wow, že OK, tak treba si dávať na to veľký bacha. Je to auto dlhé a je nízke, takže nás čaká zrejme minimálne dvihnutie podvozku. To 4x4... To netuším, že či až tak extrémne by sme potrebovali, keď si človek na to zvykne, tak sa to asi dá, keď je človek opatrný, predvída, ale ten dvihnutý podvozok, to nás asi čaká, pretože sme už raz chytili schodíky úplne na takom miernom sklone a bol som teda prekvapený, našťastie žijú, ale akože toto za mňa, potom tu mám napísaný stoja na bike alebo nejakú mini motorečku. Toto je úžasné, keď je človek na nejakom mieste niekoľko dní,
niekde v prírode, ale potrebuješ si napríklad chleba si kúpiť alebo také nejaké drobnosti, takže nejakou kolobežku alebo s mini bicyklíkom je to bežné u nemeckých priateľov, kemperov, ale proste toto auto to nemá. Ja som sa na to vykašľala zvysoka a aj tak som vedel, že mi to bude chýbať, takže toto bude prvá nejaká investícia do toho. No veľký mínus je to, že to auto je teda plechové, očividne. A keď človek zastaví na pláži a hlásia vietor, tak určite vás nedoporučujeme zastaviť v strede tej pláže, obrovskej, ale zastaviť niekde v zátiši, kde jednoducho ten vietor tú dodávku neboxuje a nenatrvá sa. Už sme zažili pár nocí takých, že sme sa na to vykašľali, a však to nejak dáme, pohoda, lenže človek potom už keď ja si dám dole šošovky, som už v pyžame a potom už sa nám to nechce ísť o 3 ráno dodávku preparkovať, tak to pretrpíme, ale zistili sme, že treba to fakt zaparkovať to auto do nejakého zátišia, lebo to je peklo. Aj ten dáš je celkom v pohode, ten je taký príjemný, také romantické, ale aj tak to vie akože prekvapiť tie zvuky z toho auta, no, alebo keď sa mačky nám hrali 7 mačiek, mačka, že preboha, že čo je s tým autom, že strašné zvuky idú z dole, ako ty, akože to čo, ja tam mačky sa hrali, oni kopali, buchotali, skákali pod tým autom, takže to je taká srandička, no je to dobrodružstvo každopádne. A potom sa oplatí mať a vypodložiť si ten náklon auta, keď sme niekde v nejakom kopci, tak rozhodne také tie nájazdové, také tie trojuholníky, čo sú, aby sa to auto vykaskadovalo, pretože potom oteká voda v kúpeľni, v záchode, v sprche a je to aj vlastne, keď to varíš, tak proste v tom hrnci je to voda naklonená. Môžem dať, keď sme rovno, môžem dať viac toho, lebo no, keď sme krivo, tak to toľko toho nezmestí. To bežný užívateľ auta nikdy nerieši takéto veci, ale ako... A ja teda podotýkam, no. Že ty spovedal kopec. To vôbec nemusí byť kopec. To stačí, to ani opticky nemusí byť vidno, že je to trošičku do nejakej jeho neroviny. A na tom aute sa to neuveriteľne prejaví, tam to fakt vidieť. Je to sranda, no. Takže asi toto nás takisto naučilo, že, no, že treba to si všímať ten terén, A určite to vypodložiť. A keď tak si pomôcť. Nevykašľať sa na to, jak my vždycky. My sme to zatiaľ raz dávali, vždycky to nejak pretopíme. Ale inak teda sledujeme aspoň ten terén. Áno, snažíme sa to zaparkovať do niečo normálneho. No a potom tu mám ešte ďalší mínus, pre niektorých by mohlo byť taká sebestačnosť, to znamená, že keď sa vám pokazí točka, hadica, sprcha, neviem čo, tak má tu náradie, to znamená, že to není nejaký možno mínus, ale to je taký request, taký challenge, taká výzva pre kemperov, že treba tu mať fakt náradie, to má zverák, sťahováky, lepidla, mamut, neviem čo všetko, fakt akože šroubováky, sadu som si kupoval celú, lebo to jednoducho človek. My sme riešili teraz točku, to je plastová blbosť, ktorú podľa mňa nezožené človek ani na Slovensku, nie je to kde v Grécku, takže toto je podľa mňa dobré sa naučiť si to napozerať a čo by sa to tak mohlo pokaziť a dokázať si s tým poradiť. Dobre, takže toto za mňa prevládajú určite extrémne trojnásobne asi plusy, sú to nejaké drobnosti, ale to nie sú nič katastrofálne. Dávali sme akurát dole televízor, ktorý tu bol namontovaný. Nedokážeme dať dole tú konzolu, ona je za zrkadlom nejak, tie šroby, to zrkadlo tam je prilepené, takže konzola to asi ostáva, nie je to nejaký moc sexy, ale máme tu obrovský satelit na strechy, ktorý je sklopený ako wow. To je... Vyzeráme jak možno dôchodci, no, takže to je také, no a to zase to dávať dole, no neviem, to asi sa mi teraz nechce, ale tak vozíme proste rárohu na strechy zbytočne. OK, Macko, ideš ty. Dobre. A no, ja tu mám tiež tak pár bodov a určite niektoré budú rovnaké, že sme sa zhodli, takže sa tak nejak akože poviem možno to isté, ale... Nevadí, začnem za mňa. Prvý bod, prekvapivo rýchlo. Ja som z toho naozaj bola veľmi prekvapená, že som si zvykla na ten priestor, na ten rozmer, na tú veľkosť toho auta. Pretože predtým sme mali teda príves
a ten je, kdo pozná alebo zažil príves, je širší a tam to je, je to celé, človek sa cíti fakt, tam je priestor, veľa priestoru. Tuná je to užšie a fakt som si myslela, že to bude problém. Prekvapivo nie je. Proste fakt chvíľka, pár dní, možno ani ne, možno že hneď prvý deň. Fakt si to pamätám, že som z toho bola úplne, že wow, že mne to nevadí, že pohodička. Ono asi, keď máš ty šuplíky, keď si tam dáš svoje veci, nejak sa potom už začneš asi orientovať v tom vašom. Neviem, nejde ani o to, ide o to pohybovanie, o to, ako sa tu cítiš. A fakt som bola prekvapená, že hoci je to užšie a ja o tom viem, tí, čo napríklad teda nemajú karaván alebo nikdy neboli s karavanom, s prívesom, tak tých by si to ani nevšimli. Tým by to ani nenapadlo asi takáto vec. No, my sme to čiže my sme to porovnať, ako porovnávali. A preto som sa toho to bála. Bol to šok celkom, ten rozmer. No. Na vizuálne som fakt myslela, že wow, že to, to bude teda, ale fakt akože asi za jeden deň absolútne vôbec ani doteraz to mi to nedôjde. Takže... By ma ináč zaujímalo, že jak to majú ostatní, že jak si na to zvykali, lebo to pre niekoho, okay pre niekoho môže byť masakér. To by ma tiež zaujímalo, ale popravde my, čo stretáme tu na takýchto nejakých kemperov a takých ľudí, oni väčšinou nie sú dvaja, oni majú deti ešte, ale proste, takže asi sú s tým v pohode. Deti alebo tri to, psi. Tia, teda alebo psi. A nie jedného, určite viacej psov. Takže asi sú s tým v pohode ostatní. Ešte, no, ešte väčšej pohode. To ja teda dokonca si oni, neviem oni predstaviť. Dokonca oni cestujú dokonca v menšej variante tej dodávky, áno, bez, bez prchy. To je neuveriteľné. Ja skontrolujem, či sa nahrávame pre istotu, aby sme sa na toto. Dobre, super, si tam. Takže super, fakt akože rekord. Priestor je taký, aký je a vôbec nebol problém si na to zvyknúť a ja som bola veľmi milo z toho prekvapená. A tak aj my sme takí minimalisti, to je asi dôležité povedať, že my sme začínali. No to je pravda, ale ja som to fakt ako porovnávala, ja som bola veľmi zvyknutá na ten príves, takže a je to rozdiel ale veľký. Dovolenkovali sme v Toyota Hilux, to je no, ako brutál minimál. To z toho no, asi. To, no. Aj to niečo, no, to veľa spraví. No, myslím, že to ťa pekne vytrenovala za tie roky. Áno, dovolankovanie v Hiluxe znamená, že v ňom žijete. Spíte, varíte všetko v tej korbe hiluxáckej. Kľudne si to vygooglite. Je to super. Je to rock and roll. Takže vlastne áno, je to, je to, je to, to, toto je asi super. Dobrý tréning. Toto je mega, mega, mega. A nikdy som sa nestežovala, bolo to super tiež. Hilux je super. Aj Sprinter je super. Dobre, ďalší bod. Keď sme sa balili, snažili sme sa baliť čo najefektívnejšie a vyzeralo to asi tak, moje balenie vždycky vyzerá tak, nachystám si kôpky, napíšem si, nachystám si kôpky veci a potom škrtám. Proste ešte príde to vyraďovacie kolo, kedy vlastne zistím, že niektoré veci fakt nebude treba v takom počte, alebo ich vôbec nebude treba. Takisto to bolo tu. A brala som to ešte nejak tak vážnejšie, lebo bola to naša vlastne prvá taká väčšia jazda. Dovtedy sme boli na, tu na, s tým autom iba cez víkend na jednu, dve noci. Takže ten priestor som nemala nejak extra pozeraný a mala som proste človek, keď sem príde, tak OK, vidí pár skriniek a mám pocit, že není toho moc, akože kam tie veci dám a tak. No a teda prišli sme my sem nabalení, potom prišiel deň, kedy sme si toto tak nejak upratali, už vlastne počas jazdy. A zistili sme, ja som teda zistila, že zostalo kopec voľného placu. Vážne, že vlastne tu je veľmi, jedna veľmi veľa. Jedna skrinia v podstate zostala henta nad chladničkou, tak tá je kvázi. Áno, lebo ona, nie by sa zišli ešte nejaké poličky a tak, nemá moc využitie. Ale ako fakt, tu človek začne postupne objavovať, že ako je to dobre vymyslené, ten úložný priestor, aké rôzne nejaké tie ešte skrinky a možnosti a všelijaké... No v plafóne kopec, sorry, v podvozku, pod v podlahe, podsedačkami. Podsedačkami. Akože fakt už potom, keď si človek nájde v tom systém, si to poukladá, a, tak
zjistí, že je tu vážne toho veľa priestoru a kľudne by som mohla zbaliť ešte viacej veci a tak ďalej. Takže takisto s nákupom robíme to minimalisticky, nie všetko sa dá, lebo napríklad chladnička je malá, takže moc tých vecí sa tam nedokáže dať, ale aj s tými potravinami, akože áno, nedá sa vo veľkom samozrejme nakupovať, to nie, ale ako neuveriteľne veľa vecí sa tu zmestí, takže fajn. Je, len pre príklad, každý z nás tu má box s oblečením, potom box s hobby vecami, ja tu mám náradie na výrobu gitár, mám tu 3 rozpracované gitary a 2 gitary, na ktorých bežne hrám, čiže mám tu 5 gitár, to je ako len tak pre info. A mám tu knížiek proste, neviem, asi 20 a to normálne je úplne v pohode, sa to tu celé nejak dá, ako wow. Fakt akože bez toho, že by sme tu nejak, tie uličky sú voľné, to sa tu nikde neválo. Všetky tie veci samozrejme musia byť upevnené, mať svoje miesto, lebo to všetko lieta, takže všetko musí byť napevno. Hej, no a samozrejme, keď si tú vec vyberiem, že ju používam, tak potom ju zase musím vrátiť na to miesto, inak není ju kam inám dať, proste musí sa vrátiť na to svoje miesto, ale to je zase plus, si myslím, že to fakt je, predchádza to tomu neporiadku, tak jak si ty povedal. Dobre, ďalší bod, ktorý tu mám, úžasná vec je naozaj možnosť tej mobility. To, že sme v aute, to, že proste, keď sa mi niekde nepáči, naštartujem, idem preč. Keď sa niekde pokazí počasie, tak ja si pozriem, kde je krajšie a môžem sa tam premiestniť. Hoci kedy? V podstate, to znamená, ak to nie je nejaké celoplošné. Je to neuveriteľné, je to úžasné, lebo proste stáva sa to, že nájdeme si miesto, ktoré vyzerá možno v popise super, a my tam prídeme a nám sa tam nepáči, alebo je tam moc ľudí, alebo proste niečo pocitovo väčšinou riešime veci, takže je úžasné, že sa jednoducho môžeme presunúť. To je fakt ako veľká vec, veľká paráda. So všetkým tým, jak toto je zbalené, skrátka si slimák alebo korytnačka, celý ten svoj náklad si sa dáš úplná halus. No? Takže to je ako určite super. Potom tu mám bod, že bývanie v dodávke, karavane, prívese mňa osobne učí neplitvať. Neplitvať, hoci myslím si, že žijeme veľmi a žili sme tak, že na to dbáme, že nie sme nejaký, že by nám to bolo jedno. Jedlo, energie. No a tuná, ja ale si to uvedomujem ešte viac. V takej miere, akej bežne určite nie. Týka sa to určite vody, týka sa to tuná elektriny a plynu. My máme plynovú nádrž, ktorá sa normálne dočapováva. Extrémne si to uvedomujem a není to v zlom, není to v nejakej úzkosti, ale je to proste v takom naozaj takom rozumnom šetriacom režime, že naozaj si rozmyslím, že koľko tej vody z točky si pustím, keď niečo umývam, keď seba umývam, keď proste potrebujem tú vodu na niečo. Asi je to tým, že to množstvo vody je konečné. Že my konečné. Máme nádobu v aute 70 litrov a to ťa inšpiruje k tomu, aby, že vieš, a máme tu merač tej vody, tak to keď klesá, ano, človek to vidí. To si tak uvedomí viacej. To nabitie nemáš, nabitie to máš nezájem. Presne, ako naozaj, že tu na proste vidíš presne, odkiaľ tá voda ide a vidíš, koľko jej je. Grécko je úžasné v tom, že tu tej vody na pevnine je na každej pomaly zákrute točka s vodou. My sme na Peloponézi, tu je to trošku horšie, ale stále je to neuveriteľné, že tá voda je tu dostupná. Takže v zásade by nás to až tak si s tým hlavu nelámeme, ale to nastavenie máme aj tak stále také. Aj no. Tak. Človek nikdy nevie a proste je to úžasné, ja to berem za plus, že naozaj si to vážim a že tým neplitvám zbytočne. Lebo ty vidíš, že na plyne ide ručička dole, na vode ide ručička dole, potom na baterke ide ručička dole, na autobaterke,
tá... Áno, ale není to, ako som povedala, není to v nejakom, že by som bola v strese a pod tlakom, že čo teraz. Mm-mm. Proste je to len... Neviem, proste zbytočné neplýtvanie. No si jak na ostrove, si jak na opustenom ostrove, máš objekt zatvorený ale dokáže a ten musí... Áno, ale ako není to... Viem, že sa to dokáže všetko doplniť, tak. Aj keby sme nenašli nejakú točku s vodou, vždy sa to dá kúpiť. A tá voda, alebo plyn, alebo hocičo. Čiže je to OK, ale priamo pri tom tu nejakom fungovaní žití, používaní tých vecí, je to úžasné, že ma to dáva do takého naozaj, že si to vážim a ten ešte sledujem. Proste je to tá šetrivosť. Asi neplýtvanie, čo si myslím, že je super. No tam je vidno aj to, že keď človek vypúšťa tú šedú vodu, čiže vlastne nádobu, ktorá je pod autom na umývanie riadu a sprcha, to sa celé dáva do jednej nádoby, tak tam človek vidí, že vlastne dáva do auta čistú vodu a recykluje, potom vypúšťa špinavú vodu, tak vidí, koľko nečistoty vlastne po nás zostáva. Aj smetie, to je jedna vec, koľko po nás zostáva obalov, ale aj tej vody. A to si človek neuvedomí. To víte, nemá šancu, to neriešiš, proste pustíš, osprchuje sa, čau. Ale tuto reálne s tými surovinami dochádzaš do kontaktu. Asi hej, no ja si to uvedomujem. Možno nie je to množstvo, ale akože to zloženie určite. Takže to ja mám nejak svedomie asi vysporiadané s tým, ale hej, to množstvo určite. Akože je to. No, dobre, ďalší bod, za mňa, ja som úplne, ale úplne fascinovaná tým solárom, ktorý tu máme, tým, ako to funguje, tým, že to funguje. Každý jeden deň ja ďakujem za to, že sa proste zobudím a že vidím, že to niečo robí, že nám to dobíja tú baterku. Samo sa to. Víš, vodu musíš donesť s hadicou alebo s nejakou bandaskou, ale baterka je ráno nabitá, keď si. Áno, áno. A my zobudíme. Teda ako nemáme ten solár vôbec nejaký veľký, kľudne by sa to dalo natiahnuť cez celú strechu. Je tu proste nejaký a je úžasný. Stačí to momentálne a naozaj to, čo minieme počas dňa, alebo teda hlavne večer, tak na druhý vlastne sa nám to dokáže dobiť. Samozrejme musí slnko svietiť, ale zase ja som fascinovaná tým, že napríklad to funguje, že to dobíja, aj keď není úplne slnko, že je to nejaké polooblačno alebo nejaké také skrátka neuveriteľné. Jasné, mali sme tu, myslím si, že maximálne nejaké 2 dni, že pršalo, bolo zamračené, tak to nerobilo nič, ale dokázali sme akože fungovať, tá baterka vydržala úplne v pohode zatiaľ, ale čiže dokážeme, ale nemáme to otestované, hej, keby napríklad bola jeseň, zima, určite by to bolo náročnejšie, určite by som tu ten solár neospevovala, lebo by nič nerobil. A zažili sme to na Slovensku, keď sme to v zime testovali, to auto, ale to boli fakt víkendovky, proste ani ťuk, lebo snežilo, lebo bolo zamračené, lebo slnko nebolo. Takže sme fungovali len na tej baterke a v tom prípade samozrejme treba ísť si tú baterku dať niekam nabiť, buď do kempu, alebo nejakým iným spôsobom sa niekde pripojiť. Alebo jazdiť s tým autom, aby sa nabila. Alebo za jazdy. Takže možnosti sú vždycky nejaké a určite to bude zaujímavejšie a iné, keď nám nebude to slnko svietiť, ešte nás tam asi čaká takéto testy. My sme teraz v Grécku, nám tu svietí fakt takmer každý deň a keď nie celý deň, tak pár hodín a stačí to a je to neskutočné. Takže obrovská vďačnosť za solár a fakt som úplne tým fascinovaná. Slušné. A to, čo vďaka tomu môžeme zažívať aj ako fungovať. Neuveriteľné. Pôvodný plán, ja to asi len porovnám. Teoretizovali sme, mysleli sme si, že budeme musieť chodiť do kempu kvôli dobíjaniu a proste, aby sme to
mohli nějak fungovat. Mysleli jsme si, že budeme muset chodit snad každý alebo každý druhý víkend, že to nehrozí jinak. Je mesiac a pol jsme na cestě a my jsme boli raz, aj to iba kvôli tomu, že jsme se potrebovali nějak zastaviť a celé si to tu preorganizovať a dať do nějakého poriadku, takže úžasné, úžasné, jako Sola fakt, vede. Mega. No, ďalší bod. Ja osobně znova veľmi, veľmi som vďačná a ďakujem za to, že keď sme sa rozhodovali, aké auto vezmeme, že sme si zobrali auto, ktoré má sprchu. Že tu je sprcha, že to je vec, že to je kúpeľňa v podstate. A hoci malička, je to úžasné, je tam sprchový kút, je tam vecko, umývadlo, zrkadlo, strešné okno, bomba proste. Ja viem, že sa to dá, viem, že sa dá nejaká vonkajšia sprcha, kopec ľudí tak funguje, je to o zvyku. Ale ja som proste neuveriteľne vďačná za to, že sme zvolili tak túto variantu a že tu tá sprcha je. My to myslíme s tým vážne, s tým caravaningom, tak nejaké sprchovanie v závese vonku. No, nie, ono sa to dá, ale proste... Rozovka. Neviem, tak ja keď si každé ráno a večer robím nejakú hygienu, tak... Takú závesť, že by som to vždycky pred autom robila. No a my sme pri plážach, chápeš, tam fučí. Jako to je, dá sa to, videli sme to. Áno, ale toto je neskutočný komfort. To za to vážne, že stojí a stálo a som za to veľmi vďačná, že sme to takto zvolili. Určite, určite, určite. Myslím si, že aj celkovo pre ženy, že je to, že to veľmi ocenia aj keď majú svoje dni, napríklad bomba. Takže fantastické. Dobre, potom tu máme... mám tu s výkričníkom, že posteľ je top. Posteľ je proste top. Ježiš, už úplne iné. Ja je mám... dobrá, no. Ja, je to super, lebo ako sme spomínali, predtým sme fungovali iba v Hiluxe. Hilux je úžasný, ale... Človek sa v Hiluxe nenatiahne, je to, to núdzovka, no. Je to núdzovka, ok, vie si tam asi dať matrac, ale tým pádom je vybavený a už tam nedá toho viac iného. Takže možno nejaké nafukovacie, áno, mali sme to, ale chodíme so psom a vydržalo to jednu dovolenku, proste náš pes má drápy ako každý iný, nafukovacia, vlastne to je taký kvázi matrac, ale taký nižší. Bohovská vec, fantasticky som sa vyspala, ale vydržalo to jednu dovolenku a už... Už najmenej, možno ja som čakal, že pôjde jednu noc. Vydržalo to dovolenku, potom už samozrejme dá sa to zalepiť a tak, ale to je nekonečný proces s obsom. Takže úžasné, že tu na vlastne celá tá zadná časť je posteľ, veľká, sú tam matrace, naozaj sa tam človek vystrie, vyspí. Za postele, ale tá posteľ je fakt aj značková, to je akože luxus aj v tom, že majiteľ to, predtým to, si dá ako na tom záležať, aby sa dobre vyspal, takže máme dosť slušné. Áno, áno. A dlhá je aj pre, ja sa tam vyspím, na mňa to je, na teba to je mega. Úžasné, ja si to maximálne užívam, jednak z dovoleniek a jednak z bytu, že tam to tiež nebolo úplne 100% s tou posteľou a ja som v raji proste tam, keď môžem takto spať, takže... Bohovské, úžasné, super. No, asi je čas na nejaké teda menšie plusy, alebo teda skôr minusy. No, mám tu prvý bod, že síce som ospovala úložný priestor, že jeho veľa, jeho taká možno tá slabšia alebo odvrátená stránka tohto celého je, že jeho veľa, dokáže sa tu veľa vecí krásne uložiť, ale čo potom? Ja osobne mám problém s tým, že keď sa po nejakú vec, ktorú v nejakej chvíli chcem, keď sa po ňu neviem dostať ľahko, ja to vzdávam. Proste mňa prejde chuť a ja, to musí byť veľké želanie a veľké, že to naozaj potrebujem, aby som sa tam išla. Proste mám nejaký uložený box s oblečením, ktorý je niekde pod tou posteľou, sú na tom naukladané ďalšie veci. A skončilo to tak, že nosím vlastne tých pár vecí, ktorých mám vyložených v skrinkách, lebo
reklamy tam nechcem. A to je asi klap. To je nastohované, sú krabice s vecami, tak to no, toho veľa, tak to, je. A potom je, no. Robím to nárazovo, že teraz vlastne včera som to robila, čiže po mesiaci a povedzme som si to vytiahla a zase som si nejaké veci prehodila, hej, ale no... Je to iné ako doma, kde má človek skriňu, otvorí ju. Tak ti spravíme asi hen tam poličky na tú chladničku a nech to máš. No to bude na potraviny tam tak. Skôr, takže to určite spravíš. Možno na ďalšiu dovolenku. Cestovačku. Mm. Takže určite budú veci, ktoré si ešte prispôsobíme podľa seba. Zatiaľ sme minimum, zatiaľ fungujeme vlastne tak, jak to je. Jak to bolo navrhnuté a postupne asi si to trošičku ešte prispôsobíme podľa seba. To nás určite, čo si myslím, čaká, ale nebude to moc a nebudú to nejaké veľké zásahy. Zatiaľ dekorácie sme nejaké dávali, aby sme to cítili tak nejak komfortne. Takže ten úložný priestor bomba, ale za mňa trošku to má aj takéto slabiny. Keď to pod posteľou, je to také ťažšie dostupné, sú tam stoličky, je tam stolík, sú tam káble. Predložovačky, je to také, no, že vlastne keby si si hľadala oblečenie v pivnici. Áno, také, asi no. Tak, asi tak, keby som to, že musím to niekde sa tam dopatrať a ešte si zobrať možno aj čelovku, lebo tam je svetlo. Je to úzké, no. Ale to sa vychytá. To není nič hrozné a možno, že niekomu by to absolútne nevadilo a miluje sa hrabať vo veciach, no ja to tak úplne nemám, takže to je... To je vývoj. Ďalší bod, no, je to o tom, že my ako cestujeme, vždycky keď je viac ľudí, samozrejme hrozí to, že sa budú musieť robiť kompromisy, každý má nejaký svoj denný rytmus a štýl, akým pracuje a kedy pracuje a čo robí a čomu sa venuje. A možno niektorí ľudia sú úplne v pohode s tým a sú zžití. Ja to trošku pociťujem kvôli tomu, že Branis je umelec, je hudobník, tvorí hudbu a tvorenie hudby znamená to, že si rozloží veci, rozloží si mikrofón a začne nahrávať. Nahráva gitaru, nahráva svoj hlas, nahráva nejaké zvuky a tak ďalej. A pre mňa alebo kohokoľvek iného, kto by tu bol, aj Sofinku, to znamená to, že my musíme byť ticho. To znamená, že my nemôžeme, ja neviem, nemôžem ísť umývať niečo, nemôžem ísť variť, nemôžem si tu šuchotať s niečím, no, alebo ani jesť. Sprchovať, lebo ten motor je počuť potom. Hej, pumpa tu ide, keď si človek ťahá vodu, takže... Je to také... Keď si robíš Duolingo, tak si pod perinou, aby ťa nebolo počuť, no to je, je to také. Samozrejme, záleží od okolností, vždycky sa dá, že niekam sa ide človek prejsť a tak, ale niekedy sa ti chce, niekedy je polnoc a fakt sa ti nechce. A niekedy je proste, nemusí byť počasí na to, môže pršať. Čiže je to veľa o takom zvyku a naladení sa, kompromisoch a nejakom tom zohratí sa. Akože myslím si, že to dávame, že to je OK, ale je to určite bod, ktorý proste tu je a treba sa prispôsobovať, treba, akože je to obmedzenie určite. Takže... To není to pre každého. Akože keby sa tu dovolenkovala, že si človek má klasické hobby, že si niekto číta knihu, alebo že si uvarí, napapá, ide spať, alebo že programuje to niekto, tak to asi jedno. Ale my máme dosť je to také, toto je také priestorovo aj zvukovo hodne náročné na to. No, hej, takže to platí v podstate pre našu kombináciu, možno by sa ešte nejaké našli, takže tak toto máme my. Ale tak žijem, Sofinka žije, takže zatiaľ dobre, zatiaľ to dávame. Zatiaľ OK. Dobre, mám tu ešte bod o praní. To mi tu chýba. Chýba. No, nie, že by som milovala pranie a že by som potrebovala prať, ale... Ja by som si zaprala, dobre. No, už sa k tomu schyluje, ale že budem musieť. Ale je to proste vec, ktorá... Zase. Je to obmedzujúce v tom, že človek si to musí nejakým spôsobom vymysleť a plánovať. Tým, že sme, myslím si, že zbalení relatívne
minimalistický, tak aj tie veci sa pomerne rýchlo nejakým spôsobom zašpinia, alebo je teplo, tak proste zapotia, nevoňajú. A príde ten čas, že si to proste človek potrebuje oprať, môže si to oprať v ruke, jasné, v pohode. Ale zase, treba, aby potom svietilo slnko, alebo niečo, aby mu to uschlo. A proste treba toto si všetko nejakým spôsobom buď dať do plánov, nejak to sklbiť, vymyslieť, alebo si naplánovať, že ísť do kempu, kde sú práčky, alebo aj v rukách, alebo akoľvek sa to dá. Čiže zase to treba nejak uvažovať s tým, alebo nájsť mesto, kde je nejaká práčovňa, aj to tu funguje, takže aj to sa dá, ale zase s tým treba uvažovať. Takže je to také, no, že je to, komplikácia, je, no. Je to proste bod, ktorý treba mať v plánoch. No, nejakým s tým spôsobom vám to ten život ovplyvní, no, či chcete alebo nie. Takže pranie. Alebo žehlenie napríklad, no to je takisto. Á, tak ja nežehlím ani na Slovensku. To by malo tak niekto, pre niekoho by to mohlo byť. No. Áno, mám tu ešte teda taký bod, ktorý mne osobne až vlastne asi vôbec nevadí, ale týka sa to kuchyne. Kuchyňa je v podstate malá, je tu, máme tu, funguje to na plyn, sú tu dve plynové horáky, dva horáky. Oni tu rúra. Rúra nám chýba, mám rádi pečieme. Mikrovlnku nechceme mať, to je to vôbec. To nie. No a akože toto zvládame v pohode a nejak nejsem nejaký extra, že by som sa vyžívala v tom varení v kuchyni, takže ja som úplne OK s tým, stačí mi to. Zvládame si uvariť, čo chceme, čo potrebujeme. Ale viem si predstaviť, že človek, ktorého to baví, že by sa veľmi musel si zvykať a jednak toho, tých napríklad tých horákov, ale takisto aj toho vybavenia všelijakých, ja neviem. Náčiní, hrncov a tak ďalej. Nemáme tu mixer, ten mi občas zachýba, ale my to zvládame, ale naozaj si viem predstaviť, že to niekomu môže byť malé. Jednak priestorovo, jednak vybavením. A potom samozrejme je vec, že keď sa tu niečo varí, tak okamžite je to všade. Všade je to cítiť, je to a vlastne, keby ste, ja neviem, na garzónke, samozrejme, to je menšie, ale myslím ten priestor, že... Ale tak dáš si strašné tu... okno si otvoríš. Áno, ale neviem, zase ale okna keby pršalo alebo niečo, no, tak no. Proste je to nejaké. Zase, pre nás to nie je nejaká katastrofa, ale... Ty kokos, niekomu... keby niekto miloval vysmažané, ty vole, tak to bude strašné. Určite taký som, no. No, dobré. Ne. Takže, a takisto to som asi spomínala, tá chladnička je malá. Rozmerovo, alebo teda opticky je asi taká, akú máme na Slovensku, takže som myslela, že to bude OK, ale vnútorne je asi o polovicu menšia. Takže... A plusy sú, že sa zase neplitvá, nevyhadzuje sa to jedlo, nemôže sa tam niečo strátiť, proste vidíš tam tú vec a buď ju zješ, alebo použiješ do jedla, alebo niečo. Ale na druhú stranu môžeš nakúpiť iba obmedzené množstvo a zase to potom musíš plánovať, tie obchody a nákupy a tak, čiže je to, ale je bohovské, že tu je, takže... Takže vďaka Bohu za ňo, je to super. Čiže záleží zase niekto, kto rád varí, alebo veľa je, alebo má rád pestrosť, tak by ho asi porazilo, lebo tam proste tie veci nedá. Tak nie, že by chodil každý jeden deň si nakúpiť čerstvo, aj to sa dá. No a to si nie som istá, že sa niekomu bude chcieť a ak sa mu to bude chcieť, tak bude musieť byť na takom mieste, kde to je možné. Že my sme boli kopec krát v dedinkách alebo mimo, kde neboli obchody. Alebo tu veľmi fungujú také tie farmárske trhy a tak, ale nie mimo sezóny, nie na jar. Takže nie to, no, musel by sa človek s tým zase na to naladiť a nejak to vymysleť, domysleť. To je taká novinka, no, oproti, keď si človek nakúpi v supermarkete alebo v meste v nejakom obchode, to je iné, no. Hlavne nepoznáš tí potraviny. O, tak to môžeme dať samostatný diel, že ako nakupovať v Grécku, keď je všetko ich.
znakoch a symboloch a luštiť to, že čo to vlastne je, že či kupujem múku alebo sol alebo cukor alebo jogurt alebo sír alebo vlastne, že čo to je. A tak núdzovo sa to dá, cez telefón si to preložíš, ale ako... Trvalo nám to tie prvotné veci si na to zvyknúť. No a to je úplne na iný diel, to by sa dalo o tom rozprávať. Dobre, mám tu ešte, áno, spanie, som ospevovala, spanie je fantastické na tej posteli a toto, ale má to neviem, či to je nejaká mínus, ale stojí to za povšimnutie, lebo nás to veľmi, a mňa teda ovplyvňovalo na začiatku, že proste sme v aute a tu je všetko počuť. Napriek tomu, že ono je nejakým spôsobom obložené a spravené, že na pohľad sa tu, kvázi, no. Na pohľad sa tu cítim príjemne a nejak útulne, ale je tu všetko počuť. Keď človek prejde okolo toho auta, niekde vonku, tak ja to počujem a ja mám pocit, že mi ide úplne pri hlave. Prosím. Ale je sranda, že ja som teda aspoň nemal, neviem jak ty, pocit, že by nám sem niekto teraz mali zaklopať. Alebo... Nie to vôbec. Ako ja to, nikdy som sa z toho, že by som sa nejak že bála, alebo že by som z toho bola, že ako takto, to nie, ale musela som si zvyknúť na to, že proste ten zvuk počujem. Že ten človek proste len prešiel, to nebolo, ale že by nám tu chodil. On keď ale... ide okolo tvojej hlavy pol metra, však to masaké. No ale to chcem povedať, alebo že naozaj, že telefonuje. Je to počuť. Áno, hocikdo, keď sa rozpráva, tak to počujeme. Hlave, keď spíš, ide no? auto, že tu niekto zaparkuje, tak to proste počujeme. A... treba si asi na to zvyknúť. Asi kvázi strehu zo začiatku si tak strehu, že ja, lebo ne, je to niečo neprirodzené pre teba, že to počuješ naozaj fakt, že blízko pri sebe veľmi. No preto hľadáme tie miesta, aby boli absolútne v tichu, aby sme mali ano. Komfort hej, celo. Hej. Takisto je zaujímavé, ako to funguje napríklad s tým, keď prší, že tiež som si na to musela zvykať a ma to veľmi mýlilo, lebo keď pršalo, to znelo proste na tú kapotu, ako to pršalo, to znelo, že je brutálny lejak, že vážne, že prší, fakt, že prší. A proste vyšli sme von a to bolo mrholenie, hej, že okej. Okay, to plastové okienko, tá vetračka. Zase, tak tá, a je to len o tých zvukoch a je to o tom, že si na to človek zvykne, ale chvíľu to no, trvalo. Dáš, počuje človek, no, chvíľu to trvalo, akože. Že napríklad ty si mal s tým príjemný zážitok, že tým, že to naozaj bolo počuť a vážne to bolo mrholenie, to ne, ani by som to dažďom nenazvala, bolo to počuť neskutočne a ty si robil nejakú muziku a si to pritom dokonca dokázal nahrať a spravilo to nejakú atmosféru, akože má to svoje. Není to nič nepríjemné, dá sa úplne v pohode pritom byť, ale treba si na to zvyknúť. Krúpy sme mali tiež, ale to sme nespali, to sme boli hore a tak neviem, no ale akože, no. Je to tu. Je, iba si treba na to zvyknúť, je to niečím iné, než to človek nezažije proste asi len tak na byte, asi možno ani na dome, neviem, možno hej, dajte nám vedieť. Aj vietor. Čo to máš? Vietor si spomínal, to je to proste to, to je maso. Kymáca, no tak. Húko, treskot. Na to neviem, či sa dá zvyknúť, lebo to je fakt to... To sme obidvaja hore. To treba... To je masaker. To treba asi len riešiť. No, to treba fakt prepakovať a dať niekto zatiaľ, no. Alebo odísť, ale... Áno, len, že by sme boli v takej oblasti, to by sme museli z koľko kilometrov, aby sme to stovku dobrú asi, no. Že? Hej, proste, keď sa to skúčalo. No, to bolo na celom tom prsti gréckom jednom. Ty brďo. A to boli šup, jak svine. To bolo jak na nejakej jachte, keby sme boli. Odtedy netúžim ísť na jachtu. Áno, a ja mám posledný bod a posledný bod tu máme, že teda Sofinka, náš pes, Labrador, má chlpy, je to tvorík a proste ešte doteraz som si na to nezvykla, napriek tomu, že s nami žije už 9 rokov. Že, čiže
je pre mňa bežné, že proste vidím chlpy, chlpy sú všade a tak ďalej, ale tu na sú chlpy úplne všade a v úplne inom meritku, keďže sme fakt na neviem ale koľko metrov štvorcových. Ona má teraz línia. To je úplne jedno. Tak aj to je, ale máš pravdu, to proste. Takže, to je jeden pes. Lebo sme vážne, že na maličkom priestore a tie chlpy sú absolútne všade. My sme videli aj, že mali dvoch a duším dvoch. Bežne tu vydáme ľudí, ktorí fakt nemajú jedného psa, majú dvoch, alebo majú jedného obrovského, alebo majú dvoch obrovských, alebo majú troch malých. To je, wow. To je neuveriteľné, takže. To vysávač v kuse. No, proste akože fungujeme ale aj v pohode, akože. Ale ešte som si úplne 100% na to nezvykla. A špína zvonku, to sme zabudli, ja som to zabudol. Špína zvonku a takisto teda tá sofinka a asi hoci aké iné zvieratko proste má svoj nejaký pach. A tu je to všetko zintenzívnené. Takže to sú také veci, ktoré v tom byte sa nejak tak stratia. A tu nás sú také, že si na to človek ešte možno zvyká. Ale nie je to nič hrozné, ale sú to také iné, inakosti. No mi sa páčilo k tomu, že je človek si myslí, že na pláži a je to proste veľmi romantické, také fotky z pláži a s dronou a je to exotika jak svinia. A keď je človek na pláži tak je, a je piesková, čo je v Grécku celkom časté, tak to je nočná mora, pretože ten piesok je všade, je sofinka sem prinesie, to môžem celé povysávať a vymetličkovať, ale ona keď sa jednoducho sem príde, tak to okamžite špinavé, čiže teraz sme napríklad 5 dní na betónovej ploche a úplne si to absolútne užívam, pretože sa to nemusí vôbec čistiť, to keď ste v nejakom prašnom prostredí, to je auto zaprášené zvonku, znútra, brutál, takže je to iné, no, to, na, v osobe ako to neriešiš takéto veci absolútne, ale tuto keď máš piesok všade, to je masaker, lebo ako aj do toho osoba, ako sa ti ten piesok dostane, ale tuto keď ideš ráno, potom večer, ideš po obede, tralala, proste častokrát sem sa chodí, ty kokos, to je masaker. To je ako tá špina sa sem nanosí mega, my tým, že my hlavne chodíme na divoko, tak nechceme to moc sa tu nejak rozťahovať, tak si nedávame žiadne koberce pred auto. Keby bol človek v kempe, to je paráda, pretože sa vyzuje, prejde po koberci, ale my sme vždy na inom mieste, buď je tam bahno, alebo voda, alebo neviem čo. Takže je to trošku taká divočina, ale tak dá sa to, snažíme sa vyzuť pri dverách, ale nie je to také, vždycky sa tam tá nejaké to smetie, špína teda dostane. Takže za mňa to celkom ako bolo do dobrý, dobrý rock'n'roll. Takže tak, máš ešte niečo? Hotovo. No fajn, tak veríme, že sa vám to páčilo alebo vás to nejakým spôsobom inšpirovalo. Ak by ste mali nejaké otázky, určite nám napíšte dolu pod video, alebo keby ste mali nejaké otázky alebo námety na nejaké ďalšie témy, tak nás to poteší, aby sme teda zodpovedali to, čo vás skutočne zaujíma. OK, lúčime sa. Čau, ahoj. Si ponáhľal? Dúfam.